Naša ďalšia téma sa bude týkať zdravého životného štýlu. Jar je už tu a leto príde tak rýchlo, že sa ani nenazdáme. S ním je spojené horúce počasie a slnenie sa pri vode. Snáď neexistuje človek, ktorý by v plavkách nechcel vyzerať dobre. Stručný návod, ako sa dopracovať k vysnívanej postave, vám ponúkame v nasledujúcej reportáži. Vianoce dávno za nami, no sviatočné kilá stále nie a nie zmiznúť. Ale ja s nimi zatočím. Schudnem 10 kg a zvládnem to za týždeň. Tak takýmto rozhodnutím by ste na svojom zdraví napáchali viac škody ako úžitku, pretože... Každý organizmus a každý orgán v vašom organizmu potrebuje určité živiny, ktoré obsahujú naša denná stráva. To znamená, že treba postupne a s veľmi chladnou hlavou a rozumom pristúpiť k tomu. Základom je dodržiavanie správnej životosprávy, neprejedať sa a pridať pohybovú aktivitu podľa možností. Radikálne chudnutie totiž môže spôsobiť vážne problémy. Má negatívny vplyv na obličky, negatívny vplyv na pečeň aj na kardiovaskulárny aparát. Po istom čase váha samozrejme klesne, no neskôr tzv. Jojo efekt spôsobí, že človek nie len, že opäť získa stratené kilá, ale aj priberie ešte viac. Nedokážeme dodržať ten dietný režim alebo ovládať svoj organizmus tak, ako ten organizmus a bazálny metabolizmus žiada od nás. Preto, ak chceme schudnúť natrvalo, mali by sme zmenšiť porcie, zamerať sa na čerstvú zeleninu a ovocie, vyhýbať sa masným jedlám, ako sú napríklad bôčik, slanina či klobásy a k tomu pridať športové aktivity. Určite beh, snažiť sa chodiť čo najviac pešo, bicyklovanie a potom ten jumping už v akejkoľvek forme. Tabata, insanity, crossfit a to už v podstate akokoľvek nazveme. Ide o to, aby človek to robil na báze vlastne intervalového tréningu. Pri poctivom cvičení a dôslednom stravovaní môžeme prvé výsledky vidieť za relatívne krátku dobu. Dávala by som tomu 2 mesiace aspoň a s tým, že rád tam, že aspoň 4-krát do týždňa sa športuje. Najjednoduchší spôsob, ako schudnúť, je teda hovorovo povedané rozbiť všetky veľké taniere a poháre. Na tom malom taniere oveľakrát máte menej množstva potraviny, než keby ste mali na tom veľkom taniere. Ak človek nedokáže inakším spôsobom, to je veľmi simplex a jednoduchý spôsob, ako môžeme sa vyhorať toho, aby sme nepribrali. Takže v kocke, ak sa chceme dopracovať k vysnívanej postave, mali by sme sa zamerať na stravu bohatú na bielkoviny a obmedziť príjem tukov a sacharidov. A posledný krát by sme mali jesť najneskôr o 6. večer. Keď do toho zapojíme pravidelné športovanie, výsledky na seba nenechajú dlho čakať. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.